Deň zámockých pivnic umožnil návštevníkom preskúmať pivničné priestory zámku a jeho okolia. S našou kamerou sme sa tam boli pozrieť aj my. Väčšinu roka nemáte možnosť sa sem dostať, ale tento jeden deň je to príležitosťou, kedy môžeme do týchto priestorov nahliadnúť. A vybrali sme si v podstate pivničné priestory alebo podzemné priestory, ktoré sú na to vhodné a ktoré sú aj prístupné. Dnes prebieha podujatie Deň zámockých pivníc, je to už 6. ročník tohoto podujatia. A v podstate je to posledný krát tento koncept, pretože to chceme zmeniť, rozšíriť hlavne a ponúknuť návštevníkom niečo viac ako doteraz. Oproti potenciálu, ktorý má toto miesto a okolie zámku, tak je to maximum, čo sme momentálne mohli z toho vyťažiť. Začiatkom prehliadky bol dom záhradníka spolu s pivnicou, ktorý je po ceste na zámok pod francúzskymi terasami. Zaujímavosťou je, že táto pivnica je upravená na atómový kryt. Ďalšou zastávkou bola pivnica pod Filagóriou, ktorá je v súčasnosti čiastočne zatopená. V minulosti ňou však viedla úniková chodba. Nasledovala pivnica na nádvorí zámku a pivnica pod Koniarňou, ktorá je historicky najcennejšia. A keď si všimnete, sú to pieskovce, ktoré sú pôvodne vyťahnuté niekde z okolia Váhu, ktoré sa tam dostali pomerne veľké, masívne bloky. Zakončila to vinná pivnica Golgúc. Na zdravie všetkým spolu, aby sme mali vždy dobrú volu, aby sme zdraví a šťastní boli, a všetci ľudí sa rady mali. Takže ukončujeme naše zámocké pivnice prehliadku štrngnutím. Na vaše zdravičko. Na zdravičko. Zaujímavosťou bola historická skupina Argenty, ktorá oživila podujatie v dobovom oblečení. Pochádzame z Piešťan a reprezentujeme dvor Ladislava Ujlakyho, ktorý bol na prelome 14. a 15. storočia hradným pánom na tomto hrade. Dnes sme si pripravili pre návštevníkov rytierský stan a výstavu zbraní, zbroje a kanónov. A samozrejme môžem si prísť s našimi vojakmi zahrať rôzne stolné hry stredoveké, buď to šachy, alebo si môžu zahrať mlyn, alebo si môžu zahrať stredovekú gulanu, čo je niečo moderné ako backbinton v dnešnej dobe. Môžu si zbrane chytiť, môžu si ich skúsiť, môžu si spýtať na ich váhu, na ich účel a podobne. Nápad na toto podujatie vznikol pri Potulkách Slovenskom. Pri mojej práci ja som veľa cestoval po Slovensku a všade mi dávali otázky, že odkiaľ ste, čo tam máte zaujímavé. To si človek ani neuvedomí, keď žije v tom meste, tak som začal premýšľať a hľadať, čo tam vlastne máme zaujímavé. Objavíte, že tam máte ten najväčší platanový park v strednej Európe, že tam máte divadlo s výbornou akustikou a proste ďalšie veci. A zistíte, že niekedy z menšieho potenciálu dokážu tie mesta vyťažiť viac o mnoho, ako teda my tu máme, a myslím si, že my tu máme čo ponúknuť, len to treba začať spravovať a nejak rozumne cieľene pracovať na tom, aby tu jedného dňa mohli vchodiť fakt davy návštevníkov za históriou. Okrem prehliadky pivníc mohli návštevníci využiť príležitosť aj na prehliadku zámku. Dnes som si prišiel konečne pozrieť zámok, ktorý som v podstate ešte nevidel, hoci som rodený Hlohovčan. Našiel som to na Facebooku a zaujalo ma to. Ono je to tam vlastne písané ako prehliadka zámockých pivníc, ale je to spojené s prehliadkou zámku, takže chcel som to využiť a vidieť aj zámok, aj pivnice. O akciu bol veľký záujem, čo dokazujú aj plné skupiny ľudí na každej prehliadke.